Normálne nás to začalo fakt baviť toto, že vy choďte, my sa tu dostaneme. My by sme vám radi darovali našu človečinu, pretože si myslíme, že máte diagnózu podnikateľ a tiež, že žijete človečinu vo firme. Nech sa páči. Ďakujem pekne. A čo pre teba znamená úspech a prosperita? Čo ich pre teba definuje? Nemusíš sa limitovať len monetárnym rozmerom. Tie peniaze, to je taký dobrý nástroj, hej, že peniaze vedia vyriešiť všetky problémy s peniazmi. Čokoľvek ľudia robia, tak je to o tom, aby znížili svoje nešťastie a zvýšili svoje šťastie. A pre mňa ten úspech a prosperita je, keď toto funguje v nejakej dlhodobej udržateľnej verzii. Ktorú pozíciu vo firme by si chcel niekedy vyskúšať a čo ťa na nej láka? HR manažerom som rozmýšľal. Zaujíma ma, že ľudia, ktorí sa hlásia, že čo vedia ponúknuť do firmy, či si niečo načítali tej firmy, alebo len tak tam prišli a že vyskúšajú hocičo. Ja ako bývalý pentester a mi to ako dosť chýba. Trochu závidím kolegom, že môžu robiť tú reálnu robotu. A že ja by som chcel byť obchodiak. Po mňa fakt baví akože s tými ľuďmi dosť komunikovať. My navštívujeme podnikateľov, ktorí majú diagnózu podnikateľ a chcú mať vo firme človečinu. Napadáte niekto, koho by si ešte nominoval do tejto akcie, prosím ťa? Oba tieto parametre spĺňa Ahmed Al Hafud zo spoločnosti Freevision. Tak díky a pôjdeme na to.